Základne odobrená, všetko máme pripravené, dámy a páni, toto je e-mail. Práve tento tým každoročne organizuje svoju nádhernú nočnú súťaž, no ale dnes sú na ligovom kole. Práve to chlapi spredu dajú, čo už teraz na tej pravej strane prišla zrazu. A teraz je roztrhnutá hadica. Tak tento pokus dokončený pravdepodobne nebude. Ale počkáme si na verdikt rozhodcov. A hlavne týchto vzadu. Hlavných. Máme tu červené vlajky, takže dokončovať nebudeme. Dajte si aspoň informačne ľavý terč. 1772, to je ten